Dnešným dňom upozorňujeme každého, kto bude svojimi nepravdivými slovami, konaním, článkami v rôznych médiách bez schválenia vedenia klubu FC Nitra AS očierňovať jeho meno, že budú vyvodené procesy voči nemu ako konkrétnej osobe a budú použité všetky dostupné zákonné prostriedky. Každé konanie voči FC Nitra AS, jeho menu, fyzickému a duševnému majetku aj so spätnou platnosťou je a bude vedením klubu považované za hrubé zasahovanie do činnosti klubu a hrubé poškodzovanie mena klubu podľa Ústavy Slovenskej republiky a trestného zákona. Ústava Slovenskej republiky vo svojom článku 19 odsek 1 zaručuje každému právo na zachovanie ľudskej dôstojnosti, osobnej cti, dobrej povesti a ochrany mena. Takisto občiansky zákonník v paragrafe 11 priznáva fyzickým osobám právo na ochranu osobnosti a podľa paragrafu 19b odsek 2 a 3 chráni názov a dobrú povesť právnickej osoby. Zároveň oznamujeme verejnosti, našim fanúšikom, trénerom, hráčom, rodičom, že touto informáciou sa začal ozdravný proces klubu FC Nitra AS, jeho mena, športovej stránky, všetkých jeho členov z minulosti aj súčasnosti, ktorí niesli hrdo na svojej hrudi znak FC Nitra. S pozdravom FC Nitra AS.